treťom dieli prvej hádzanárskej ligy žien hostili naše hádzanárky Sereď a mal to byť zápas, z ktorého malo vzísť naše víťazstvo. Z verejnkyne Richarda Makíša si išli za svojim dvojbodovým cieľom hneď od úvodu a v 8. minúte viedli 3-1. Našu hru zdobila pozorná obrana, za ktorou stála výborná Čížová a rýchle protiútoky. Predovšetkým vďaka nim sme v poslednej 7 minútovke prvého dejstva ušli Seredi z 9-7 na 14-7. Do konca prvého polčasu Kováčová skorigovala na 14-8, no hneď po obrátke Bencová zo sedmičky upravovala na 15-8. Rozbehnuté Bánovčanky naďalej pokračovali v rozlete a v 39. minúte dosiahli najvýraznejšie 10-gólové vedenie 20-10. Náznak debaklu sa hostujúcej Seredi podarilo zahladiť počas dvojnásobnej presilovky, po ktorej bol stav 25-17. Bánovčanky si však v ďalšom priebehu prinavrátili 10-gólové vedenie, no dvojciferný rozdiel v skóre sa im udržať nakoniec nepodarilo. 10 sekúnd pred koncom upravila Svíbová na konečných 30-21, no radosť z výhry nám to nepokazilo. Dievčatá cez týždeň si myslím, že veľmi zodpovedne pristúpili k tréningom a dnes sa to prejavilo. Zápas sme rozhodli myslím od tej 20. minúty do 30. v prvom poločase, kde sme ušli na 6 gólov a v druhom poločase sme tento náskok ešte zvýraznili, keď musím povedať, že v druhom poločase sme si trošku narušili koncepciu hry zbytočnými vylúčeniami, ale dievčatá dnes bojovali, túžili po dvoch bodoch a zaslúžene ich majú. Zaslúžené víťazstvo 30-21 je dobrou pozvánkou na ďalšie domáce stretnutie našich hádzanárok, ktoré bude 5. októbra o 18. hodine. Z verejnkyne Richarda Makíša nastúpia v 5. kole proti Košiciam. Do tohto zápasu ideme tak, jak do dnešného, získať 2 body, aby sme sa v tabulke posunuli tam, kde sme mali náš cieľ, čiže do stredu. Prvé 2 body do tabuľky nás posunuli na 8. miesto a to je pozícia, okolo ktorej by sme sa mali v lige pohybovať.